A to bude další diel pri hre Heatball 2 a dneska hral som to dosť za kamerou. A no nie až tak možno, ale troška som to hral. Čo? Hral som to, máme tu Salaha. Tá to skončilo dobre. A open now. Ja by nás zapadla nejaká legenda. No nepadla. Ne, legenda nepadla. Nie, nič nepadlo. A toto by bolo asi tak. Toto všetko. Môžeme si otvoriť toto za 15 gemov, že koľko gemov tam bude. Ne, nič žiadne gemy. No, Energetiak. No, to je na hovno také toto. Je na hovno. Tak teraz sme vyklúvali len tak 15 gemov. Normálne, že na 15 gemov prdeli. A... niečo nové tu. Teraz vás to ani moc nezaujíma, že? Ale... tak... tým čvec. Počkej, ja samozrejme tu kúdám. No ja, nej to môj. Ľudia. Si to aj selektenie. Miesto. Zebranie a toto nie. Tak si... dám toto. Triak. Tak aby mu to select. Tak. A ani si ešte nemôžeme zahrať. No už ideme hrať teda. Tak. Mačičko, nebuď smutná. No teraz som si tu zavrel, lebo keď budem mať otvorené dvere v izbe, tak... no, asi prvýkrát natáčam v izbe. Lebo ma strana není doma. Ja si ona mi skáče na hlavičku. Ale samozrejme bez drápov. Ona ti nikdy nedovolí s drápami. On má viac fanúšikov. Aha. Jo, ale vyhrávame. On je AFK. To koľko? Yes, AFK. Yes, AFK. Dokopem ja. A na poslednej sekunde, kámo. Jedne mu to seká. Dva. Nie. Ne, vlastne. Ne. Ne. Vlastne aj tak vyhrávam. Takže to je easy. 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 No už. A vymením mu toto. Normálne. Jo. Už je to dobré, už. To je nice, very nice, ľudia. Ľudia. Ne, a čo? Čo? Ale on ma dobíha. To sa mi nemlúbi, dus. To už nemlúbi sami. Toto už sami nemáda nemlúbi. Ne! Som debil, no ako. Palec dole, no a kto by dal hore, ty vole? Poď, ne. Jo, dostavíme sa pekne. Čestri to je. Op, crossbara. A ježiš, mne to moc nejde. Ne. Musíme si zmenšiť bránu. Je, už to ide. Samozrejme, keď máme úplne nízku bránu, ale už nemáme. 8-5 už o 3 goly. Vedeme, ja už by som vám povedal, že sme aj v kľude. Keď dáme ešte jeden gól, tak sme v kľude. Tak sme úplne v čile. No už ne v čile úplne. Ne v čile. Už ani nemusím chytať.
Ale samozrejme bude mať mal čo najmenej gólov. Ja chcem, aby som, aby dostal. Ne, stopný. Ne, my sme boli štvrtí, ja sme boli tretí. My sme sa na prvé, teda na druhé miesto. Ale ne, my sme boli štvrtí a posunuli sme sa len na... Jo, sto fanúšikov, je. To je dobre, to sa mi začína líbiť. Ako zlepšil som sa o dosť v tejto hre, akože fakt, že solidne o dosť. Fakt. No my loading. Exciting game has begun in Headball 2. A good shot will bring a goal. Great header. Yo, jedna, jedna. Brilliant header. Kedra na mua. Ne, crossbara. A shot from the air. The match is now on one. He headed the ball towards the goal. He scored plenty from there before. He's stalling by defending his goal patch. To sa nedal chytiť toto. A mohli ste si filmuť? Ne, áno, ale teraz to je ťažké celkom, lebo všimol som si, že Poliaci sú silní. Dosť. Že dosť silní sú. Poliaci. Ale žiadny Poliak ma zatiaľ neporadil, iba vyhrával. Ale žiadny ešte nikdy. Čo? To ste videli? To ste tiež videli, alebo nie? No ja idem používať toto už. Pekne krása. A dáme si nižšie bránku a musí to... Jo. 5-4, už je to dobré. Musíme sa zapojiť do útoku a je to možné. Kurňa. No a viac šťastia ako rozumu to poznáme. A nebude to ani 6-5. Ale aspoň 6-5. To som pokojný, o gol vyhrať, to je pekné. Vlastne mňa porazili iba Poliaci, lebo Poliaci sú najsilnejší. Ja vám to tu... Topne môžete sa pozrieť, koľko je hodina a nejak o 5 minút alebo o 2 minúty sa vrátim. Tak ču, počkajte za chvíľku. Ja som tu zás o 2 minútky, môžete sa aj pozrieť na... Topky trval to menej ako som myslel a môžeme ísť zase. Ja mám mať. Podľa mňa... Aha, Portugálci ma tiež porazí. Proste Portugálci a Poliaci alebo niečo také. Francúzi silní proste iba aj... Proste nedal sa... To bol gól? To bol gól toto? Podľa mňa sa ani nedal poraziť, neporaziteľne normálne. Lebo to je hrozné s nimi. No proste s Poliakmi a Portugálcami sa to ani skoro je takmer nemožné dohrať. Ako mne, pre mňa to je tak. Pre vás môže byť zase neviem, je silný nejaký. Neviem, silný, ale Portugálci a takí Španieli a... No proste je veľa tých silných krajín a je pri... A musíme ísť začať normálne hrať takticky, no. Kože, teraz mi sadol k mobilu môj kamoš a ten je v tom profi, že vraj. A ten by ani gól nemal dostať.
že vraj... Takže teraz komentujem, ale nie, celú dobu to hrám, ha, nemám kamarátov ja. Ale nemám, ale kamo... Preto... Má každý kordy, kamo, ktorá sa... Ja nechcem, počkaj, ja sa odhlasím, ja sa rýchlo odhlasím. Rýchlo odídem, jes. Minus. Čo ti kaká? Ako deti môžem natočiť o nej video. Viete, koľko má kilo? Prosím, pekne, 4 kila a má 5 mesiacov. Kamo, nej to nejako mal zabiť. O kamo, že kodávať, to nej ťaž. Ale väčšinou si láhne ona na mňa alebo vedľa mňa. Napríklad ako teraz si láhla na mňa, no preber mi ten náramok. Ona mi často bere veľa vecí. A toto si môžeš ľahnúť. Nehraj sa s tým náramkom, ja ho nosím do školy. Nehraj sa s tým náramkom. Nehraj sa s tým, do pici. Môj náramok. Tu tak, tu môžeš ľahnúť, ale hrať sa... Ja chcem byť top 1000, ja budem top 1000. Ja chcem byť top 1000, no tak to som není ani zďaleka. Koľko má prvý? Musí ma niekto z toho nojať. My tu asi už 10-5, asi 3 minúty. Preberáme furt niečo iné. Proste hurbíme. Tečky. Tečky. Čo? Bože, že máme opening. Morko, nehraj sa s tým náramkom, lebo ťa tu vezmím. Aj, ale sa tu platíš, krapka, čo? Sorry, že sa nevenujem videu, ale skôr mačka. Ale... Tak, ja si ti pradu. Nemusíte, ja to viem, ale to dala by sa to video. Počkajte, ja vám to tu troška stopnem teraz. Tak a už sme tu zase. Ale teraz tu bude Clash of Clans, pokiaľ ste si všimli, môžete to poznať, nehrám to moc dlho, hrám to asi jeden deň, training. No, neviem ani, kde sa to hrá, ale proste som si urobil toto, všade to dočiahne, po tej dedinke, takže paráda. Viem, ako vyprovokovali moju matíku. Proste, ja keď sa na ňu pozriem, tak divno, že jej vyškli moči, že... Tak. Ja chcete vidieť môj tvár. Chcete vidieť môj tvár. Dobre! Zapnem si webcam. Čaute, ľudia. Čus. Ďakujem vám je. Kto ma stretne ako prvý na ulici, dostane moje tričko. Gaming.sk Play. A to si vyplatí. Tak to vyzerá. A kto ma dneska stretne na ulici, na holejho, tak dám mu toto tričko Adidas.
ne vem, ti dam po instinktu. Dám mu toto 3 škvatita. Ok, takže teraz idem. Vepíru. 15 minút, ne.